V dôsledku nezvyčajných poveternostných podmienok sa tento rok kukurica na Slovensku vyvíja nerovnomerne. Mimoriadne teplá jar motivovala poľnohospodárov siať skôr, najmä na juhu Slovenska. Naopak, na východe a v strede krajiny bolo chladnejšie a výsev sa oneskoril. Chladný máj zaznamenali prakticky v celej krajine, čo malo vplyv na oneskorenie vývoja kukurice. Aj týždeň rozdielu v dátume sejby mohol byť rozhadujúcim faktorom v ďalšej vegetácii kukurice, a to aj pri rovnakých podmienkach. Najkritickejším faktorom sa však stal nedostatok zrážok v júli. Práve vtedy, keď kukurica prechádzala fázou opeľovania a najviac potrebovala dážď, v mnohých regiónoch dosahovala teplota 35 stupňov a zrážky úplne chýbali. A tam, kde pršalo, zrážky zachránili situáciu. Máme taký rok, aký máme. Celý jún nám nezapršalo. Už sme jeden čas mali obavy, že z tej kukurici veľa toho nenazberáme, ale ako býva zvykom, začala žatva, prišli aj dažde. Čiže za posledné 2 týždne nám tu napršalo okolo 80 mm, čiže toto nám tu asi v tej kukurici pomôže. Najviac kukurice sa pestuje na západnom Slovensku, kde je situácia relatívne stabilná. Takže vážení priatelia, nachádzame sa na pozemkoch poľnohospodárskeho družstva v Komoči. Sme priamo v pokusoch kukurice. Je tu založený pokus z 13 firiem, celkovo z 92 hybridov. Osiaté to bolo 19. apríla. Základné hnojenie okolo 200 kg MPK pred sejbou. Potom následne sa už robila len herbicídna ochrana s použitím bežných prípravkov, ktoré sa používajú na trhu, to je nejaká dikamba, nejaký nikosulfuron. Ako môžete vidieť, tie porasty vzhľadom na priebeh počasia sú adekvátne. Uvidíme, ako sa to bude vyvíjať ďalej. Predpokladáme koncom septembra nejaký deň poľa. No najkrajšiu kukuricu ku koncu júla sme videli na severe Trnavského kraja. Tak sme na ďalšom pokuse hybridov kukuríc. Teraz momentálne sme sa presunuli na PD Senica a som veľmi príjemne prekvapený. Pozrite sa, čo to tu je okolo mňa. To má už vyššie 2,5 metra. Máme tu z portfólia spoločnosti Mais celkovo 8 hybridov. Je tu Epos, Hildia, Galant, Triumph, 3477, Adrian, 4014 a momentálne sa nachádzame v najvyššom fáze, je to Toulon. Veľmi som zvedavý, ako sa bude správať tá kukurica ku koncu vegetácie. Predpokladáme vážený zber niekedy v októbri. Závisí od toho priebehu počasia, ako to bude ďalej. A sám som veľmi zvedavý, aké my budeme mať výsledky. Ale každopádne vás budeme informovať aj o ďalšom priebehu vegetácie. Momentálne, ako to môžete vidieť, je to viac než dobré. Som spokojný.